Televízia Joj. Do parlamentných volieb máme už len niekoľko dní a to znamená, že aj naša diskusná relácia Na hrane prechádza vizuálnou zmenou. Nové štúdio už je pripravené. Takto ste štúdio videli posledný krát. Nie, nebojte sa, Na hrane nekončí, práve naopak. Pokračuje, ale po novom. Pribudlo niekoľko miest pre niekoľko ďalších hostí, takže aj keď sú diváci zvyknutí na politický duel, v predvolebnom čase sme pripravili 4 exkluzívne predvolebné diskusné štúdia, kde sa postupne vystriedajú zástupcovia všetkých kandidujúcich strán do Národnej rady. Bude to jedna z prvých veľkých predvolebných diskusných relácií na Slovensku, ktorá môže rozhodnúť o výsledkoch nadchádzajúcich parlamentných volieb. Myslím, že celé to štúdio je také otvorenejšie, akoby nabralo trošku na priestore, predtým to bolo také intimnejšie, iba dvaja hostia a ja proti ním. Teraz je to istým spôsobom ešte viac na hrane. Každý jeden z politikov dostane inú, konkrétnu otázku ušitú presne na mieru. V štúdiu, tak zdá sa, bude poriadne horúco. Mojou ambíciou je spraviť túto diskusiu trošku netradične, odlíšiť sa a preto budem na každého jedného zástupcu pripravený úplne individuálne. Súčasťou štúdia bude aj plazma, ktorej časomiera bude ku každému spravodlivá. Na tej obrazovke uvidia diváci aj naši diskutujúci hostia čas, ktorým každému jednému zostáva. Pre moderátora Michala Magušina je to výzva, na ktorú sa veľmi teší. Martina Štefánková, Tele.